Ukázal som vám obnovu Rímskej ríše a jej centrum v Štrasburgu a teraz by som chcel, aby ste ma nasledovali a ukážeme vám druhú časť, kde vysvetlíme knihu Zjavenia a preto vás teraz vezmem do Bruselu a chcel by som vám porozprávať o tom, čo hovorí kniha Zjavenia o šarlátovej žene a o šelme. Lebo existujú dva symboly, ktoré používa Európska únia a oba sa nachádzajú v Biblii. Prvý symbol, ktorý sme už videli, je súčasťou prvého dielu tohto filmu. Je v Štrasburgu, kde postavili budovu Európskeho parlamentu v tvare babylonskej veže. Ale ten druhý symbol, ktorý Európa prijala, je oveľa horší než ten prvý. V skutočnosti ho môžeme opísať ako zlý, dokonca démonický, lebo je obrazom zneužitia a skazenosti. Zobrazuje trestný čin na žene, ktorý by normálne viedol k uväzneniu páchateľa. Je to dosť šokujúce a ja sa vám to pokúsim vysvetliť. Zistil som, že existujú 3 základné zdroje tohto symbolu. Ale v prvom rade, kde to je a čo to je? Je to socha ženy sediaca na zvierati, anglicky na šelme. A je to tá hlavná vec, ktorú uvidíte, keď prídete k budove Európskej rady v Štrasburgu. Jej zdroj môže byť veľmi jasne dokázaný. Táto socha predstavuje grécky mýtus o znásilnení Európy. Je to práve tento mýtus a táto žena, od ktorých náš kontinent získal svoje pomenovanie. Lenže tento istý obraz ženy sediacej na šelme nachádzame aj v Biblii. Nachádza sa v knihe Zjavenia v 13. a 17. kapitole. A tá šelma, to zviera, sa ukázalo aj v starej zmluve prorokovi Danielovi a je opísané v 7. kapitole. Keď sa pozrieme na prvý zdroj tohto symbolu, tak v gréckej mytológii nachádzame takýto príbeh. Zeus, otec bohov, pozoroval krásnu ženu menom Európa, ktorá bola sama na pobreží Fenície. Mimochodom, toto územie dnes patrí Izraelu a Zeus po nej zatúžil. Premenil sa preto na žiariaceho bieleho býka s rohami, ktoré mali tvar polmesiaca a lahol si vedľa Európy. Ona mu vyliezla na chrbát a on sa s ňou vrhol do morských vln a znásilnil ju. Európa počala syna a po svojej smrti dostala božské pocty ako kráľovná nebies. Zatiaľ čo býk sa premenil na nebeské súhvezdie, ktoré dnes poznáme ako súhvezdie býka. Zatiaľ čo socha Európy na býkovi je pred budovou Európskej rady v Štrasburgu, tak aj obe budovy Európskeho parlamentu aj v Štrasburgu, aj v Bruseli tiež majú vo svojom vnútri obrazy ženy na zvierati, na šelme. A aby toho nebolo málo, tak členské štáty Európskej únie verejne, otvorene používajú tento symbol, a to už od počiatku. A to práve tam, kde je pre všetkých veľmi jasne viditeľné, o čo sa jedná. Napríklad tento obraz ženy na šelme sa objavil už v roku 1948, a to na nemeckej 5-markovej bankovke. Ženu jazdiacu na šelme nájdeme od roku 1979 na malbe na Berlínskom múre. V roku 1984 sa objavila na britskej známke, ktorá bola vydaná pri príležitosti druhých volieb do Európskeho parlamentu. V roku 1992 sa objavila na nemeckej EKU minci. Mena EKU tu bola pred eurom. Jej obraz sa nachádza v hale letiska v Bruseli. A úplne ten najjasnejší obraz je ten, ktorý sa objavil na nemeckej telefónnej karte, ktorú používajú všetci. A napokon obraz tejto ženy
sa znova objavil vtedy, keď bola zavedená nová európska mena. Tú istú ženu na zvierati, na šelme, nájdeme na zadnej strane 2-eurovej mince, vydanej v Grécku. Toto nás núti položiť otázku. Snažia sa nám páchatelia z Európskej únie niečo tým povedať? Ukazujú nám, že dnešná Európa je znásilňovaná. A ak je to tak, je to politicky, finančne alebo duchovne. A otázka znie kým? Ale táto žena sa nachádza aj v Biblii, kde v Zjavení 17 je táto žena prostitútkou sediacou na šelme, o ktorej je tam napísané, že má 7 hlav a 10 rohov. Toto vysvetlím neskôr. Ale tá žena má aj svoje druhé meno, lebo na čele má napísané tajomstvo, Veľký Babylon. Čo vám tiež vysvetlím neskôr, keď vám ukážem, že starobilý Babylon dnes môžete nájsť proroctvom, ale naplňa sa teraz za našich dní? A prečo sa tá žena volala tajomstvo, Veľký Babylon? A koho potom predstavuje tá šelma s rohami? V gréckej mytológii sa žena Európa pritisla a viezla na otcovi bohov, ktorý sa jej zjavil v podobe býka s rohami v podobe kosáka, polmesiaca, symbolom pre blízkovýchodného pohanského boha Bála, ako ho poznáme z archeológie a z Biblie, a pre Zeusa, teda Dia z gréckej mytológie a Jupitera z rímskej, bolo čo? Bík s veľkými rohami v tvare kosáka, polmesiaca. A hlavný boh Babylona a Blízkeho východu bol bohom mesiaca, ktorého opäť zobrazovali ako býka s rohami v tvare polmesiaca, alebo zjednodušene len ako polmesiac. Máme všetky dôvody na to, aby sme verili, že Allah je tým istým bohom mesiaca, ktorého si Mohamed vyvolil, že bude uctievať a ktorého aj dnes uctieva množstvo ľudí. Polmesiac je všade považovaný za symbol islámu. Je na vlajkách, na mešitách, všade. Ale aké spojenie má Európa s islamom? Keď sa pozrieme do histórie, tak islám už od počiatku bojoval s Európou. Najprv to bol vpád islamu do Európy cez Turecko, Balkán, Španielsko a Francúzsko, kde sa pokúsil dobiť Európu vojnami. Potom sme boli svedkami opaku, kedy v križiackych vojnách Európa vtrhla do Svätej Zeme, aby ju odobrala islamu. A potom pred 100 rokmi bola na Blízkom východe objavená ropa, čo spôsobilo, že sa islamské národy stali politicky aj ekonomicky veľmi mocnými a žiaducimi pre iných. Začala násilná jednota medzi Európou a islamom. Počas prvej svetovej vojny európske veľmoci spolu navzájom bojovali aj na Blízkom východe. V roku 1917, kedy Francúzi a Briti vyhnali okupujúcich Nemcov a Turkov z Izraela a z Jeruzalema, ale aj z okolitých krajín, britská vláda uzatvorila zmluvy jednak s Izraelom, ale aj s Arabmi. Chcela tým od nich získať maximálnu podporu, ale tým položila základ pre dnešný konflikt. Británia najskôr cez Lorda Balfoura slúbila Židom, že bude priaznivo naklonená k tomu, aby bola v Palestíne ustanovená vlast pre Židov. Zároveň slúbila aj Arabom, a to cez britského komisára v Egypte, že uzná a bude podporovať nezávislosť Arabov od Turkov. Toto násilné spojenie Európy s islamskými krajinami začalo počas Prvej svetovej vojny, ale pokračovalo aj cez Druhú svetovú vojnu. 30. novembra 1941 sa veľký jeruzalemský muftí stretol s Hitlerom
aby s ním uzavrel zmluvu. Moslimskí Arabi podporia Hitlera v jeho vojne, ale len za tej podmienky, že po vyhladení Židov v Európe Hitler podobným spôsobom vyhubí židovskú vlast v Palestíne. Jasir Arafat, s ktorým Európa dnes jedná, je prasinovcom práve toho veľkého jeruzalemského muftího, ktorý uzavrel tú zmluvu s Hitlerom. Spojenie medzi Európou a islamom pokračovalo aj po druhej svetovej vojne. Prišla pokojná invázia moslimov do Európy, Európa s radosťou privítala islamských robotníkov a utečencov. Len v Nemecku sú 3 milióny tureckých moslimov. Vo Francii je 5 miliónov afrických moslimov a Británia ich má 2 milióny z bývalých kolónií, ale aj z celého sveta. Islám je dnes v Británii druhým najväčším a najrýchlejšie rastúcim náboženstvom. Európa bola zaplavená moslimami, islám bol privítaný s otvorenou náručou a dali sme mu svoje územie na postavenie mešít a škôl. A zatiaľ, čo európska kultúra je v islamských krajinách potláčaná a praktizovanie kresťanskej viery je zakázané zákonom, my v európskych krajinách sa bojíme, aby sme neurazili islám. Naši európski kresťanskí vodcovia podnikajú milujúce ústretové kroky voči babylonskému bohu mesiaca Allahovi, keď ho začínajú uznávať ako ďalšie rovnocenné zjavenie Boha Biblie. Európa, Islám a Izrael. Európska únia, nasledujúc Hitlerovú tradíciu, je jedným z najväčších politických a finančných podporovateľov Arafatovej Palestíny proti Židom. Európa mesiac po mesiaci financuje Arafatové teroristické organizácie vo výške desiatok miliónov dolárov, ktoré idú z vrecák daňových poplatníkov. Je Európa tou ženou, ktorá má byť znásilnená býkom? Islamom, na ktorom sa teraz väzie? Národné denníky publikovali v júni tohto roka fakt, že vďaka politike otvorených dverí voči migrantom v Belgicku sa Belgicko stalo veliteľským stanoviskom pre moslimskú inváziu do Európy. Riadenie militantnej skupiny Al-Qaida je sústredené práve tu, kde je aj riadiace centrum Európskej únie, a to v Bruseli. Toto je miesto, kde sa dnes duchovne nachádzame. Rozumiete, aká vážna je táto islamská hrozba? Moslimovia uctievajú Allaha, ktorého sme si už ukázali ako Bála alebo Boha Mesiaca. A predsa tu na západe ich pozývame na spoločné bohoslužby s nami. Na západe tvrdíme, že máme 3 náboženstvá založené na knihe. Máme Židov, ktorí veria v starú zmluvu, kresťanov, ktorí veria celej Biblii a máme moslimov s ich Koránom. Ale Allah vôbec nie je našim Bohom. Pozrite na ich symboly. Polmesiac na ich mešitách a na islamských zástavách má tvar rohov býka. Vyzerá to tak, že uctievajú Bála, býka, ktorý je samotným diablom. A potom, keď to porovnáte so symbolizmom v 13. a 17. kapitole knihy Zjavenia, znásilnenie Európy šelmov, tak opäť podstatné je to, že na tej šelme sú rohy.
Dnes sme svedkami nárastu militantného moslimského fanatizmu, ktorý sa stal hrozbou pre stabilitu celého sveta. Prezident Bush si toto jasne uvedomil, keď vyhlásil vojnu proti terorizmu. A nie je to len otázka konfliktu v Izraeli ohľadom teritoriálnych nárokov jednotlivých strán. Faktom je to, že moslimovia zamýšľajú totálne zničiť Izrael. Lenže to budú musieť najskôr zničiť Ameriku. Pretože Amerika je mocnosťou, ktorá stojí za Izraelom. Nechcú len Izrael alebo tzv. Okupované územia. Nedoprajú si pokoja, kým posledný Žid nebude zmasakrovaný alebo vyhnaný zo svojho územia. A hneď po Izraeli bude ďalšou na rane cirkev. Militantní moslimovia nenávidia kríž a každý kresťanský symbol. Po celom svete sa teraz deje to, že všade, kde vidia kresťanské symboly, budujú mešity, aby ukázali narastajúcu prevahu islamu nad kresťanskou vierou. Toto je súčasťou veľkého zápasu, v ktorom sa nachádzame v týchto posledných dňoch. Musíme to brať vážne a musíme sa modliť. Saudská Arábia buduje mešity všade po celom svete, aj na miestach, kde je len pár moslimov, ale keď prídete do Saudskej Arábie, môžete byť uväznení len za to, že máte Bibliu a nemôžete tam postaviť žiaden kostol. Keď mesto Rím povolilo výstavbu mešity blízko Vatikánu, saudská tlač to prezentovala ako podriadenosť islamu. Západ sa snaží o zblíženie náboženstiev a pozýva vedúcich imámov do katedrál a kostolov, ale moslimské mestá Meka a Medina a teraz aj Chrámová hora v Jeruzaleme zakazujú vstup akejkoľvek osobe, ktorá nepraktizuje islám.